Vítajte. Dnes sa ponoríme do jednej zaujímavej zápisnice. Áno, zo zasadnutia prezídia Slovenského zväzu chovateľov poštových holubov. Presne, konalo sa to 26. mája 2025 a našim cieľom je pozrieť sa, aké kľúčové rozhodnutia tam, padli. Je to vlastne taký pohľad dovnútra, ako funguje jedna špecifická záujmová organizácia. Ako riešite dlhodobé veci, ale aj bežnú operatívu. Presne tak. Stratégia versus každodenné problémy, spory a tak. Mikrokosmos riadenia. Tak poďme rovno na ten asi najväčší strategický bod. Projekt rajonizácie. Áno, vytvorenie pevných, stabilných regiónov. To znie ako veľká vec. Prezídium dosť tlačí na tie oblastné združenia, tie OZK, aby sa do konca augusta 2025 dohodli so susedmi. A vytvorili regióny, ktoré by fungovali aspoň 4 roky však, od 2026 do 2029. Áno. A celé to má byť hotové do konca tohto roka, 2025. Zaujímavé, ako to chcú koordinovať. Princípy sú dané, že? Minimálne 3 OZK, spoločný smer pretekov, plán. Vraj to prinesie stabilitu, viac holubov na pretekoch, možno aj nižšie náklady. To sú tie oficiálne dôvody, dáva to zmysel. Ale cítiť tam aj istý tlak zhora, nie? No práve, lebo čo ak sa nedohodnú? V zápisnici sa píše aj o dôsledkoch. Myslíš to pridelenie k regiónu s jazdom? Alebo dokonca ten návrh na zrušenie pri problémových OZK? Presne. To už neznie veľmi ako dohoda z dola naholu. Skôr ako, direktíva. Je to taký balans. Snaha o dohodu, ale aj jasný cieľ a nástroje na jeho presadenie. Podobný tlak na modernizáciu vidno aj inde. Napríklad technológie, GPS. Áno, pre preteky nad 700 kilometrov je povinné mať GPS v prepravnom vozidle. Bez toho pretek nebude uznaný. Presne. A ešte musia OZK dať prihlasovacie údaje sekretariátu. Čiže ide hlavne o transparentnosť a kontrolu. Aby sa predišlo nejakým pochybnostiam. V podstate áno. Dôveryhodnosť výsledkov. Je to krok k moderným štandardom v športe. Jasné, rozumiem. No a okrem týchto veľkých strategických a technických vecí sa riešila aj bežná agenda však? Samozrejme. Blíži sa 12. zjazd zväzu, takže schvaľovali rôzne komisie. Pre úlohy, stanovy, technické zabezpečenie. A smernice pre dôležité súťaže. Veľká cena Slovenska, národné preteky. A vieš, čo je ešte zaujímavé? Tá celoštátna výstava 2026. Aha, čo s ňou bolo? Nikto sa neprihlásil, že by ju chcel organizovať. Takže to padlo na prezídium. Fakt. A čo teraz? No už musia riešiť miesto a termín. Padol tam návrh na začiatok januára 2026. Ukazuje to, že ani takéto akcie nie sú samozrejmosťou. A potom sú tam tie konkrétne prípady, také tie operatívne veci. Myslíš tú pôžičku pre biču? 8 000 eur? Áno, to im schválili. Ale naopak riešil sa aj nejaký podnet na pretekárku Moniku Polákovú z Košic. Áno, tam prezidium podmienečne vyradilo preteky, na ktorých štartovala a žiadajú od OZ Košice nejaké dôkazy. Do 10 dní musia dokázať, že štartovala oprávnene. Vidíš, aj toto riešia individuálne spory, dodržiavanie pravidiel, spomínali sa aj kontroly. Aké kontroly? Že členovia prezidia majú robiť kontroly mimo svojho domovského OZ. A plánujú aj 2-3 antidopingové kontroly počas sezóny. Aha. A ešte potvrdili nejaký mimoriadny prestup chovateľa. Kasana. Áno, aj to tam bolo. Je to fakt široký záber. A už len také drobnosti na záver. Poslali holuby na Európske majstrovstvá mira? Zaslali návrh posudzovateľov na olympiádu FCI do Dortmundu. A podpísali nájomnú zmluvu na kancelárie, takže proste bežná pravácka. Presne. Takže, keď si to tak zhrnieme, vidíme zväz, ktorý sa očividne snaží posunúť dopredu. Rajonizácia, technológie. Áno, aktívne pracujú na budúcnosti. Ale zároveň, musia hasiť aj bežné požiare. Financie, spory, organizácia akcií. Je to komplexná agenda, to áno. Určite. Neustále hľadanie rovnováhy medzi tým, čo chce centrum a tým, čo sa deje na lokálnej úrovni. Vieš, napadá mi taká myšlienka na záver. Ako vlastne môže taká tradičná záľuba, ako je chov poštových holubov, ako môže efektívne sklbiť tú potrebnú modernizáciu a pravidla, ktoré idú zhora, s tým lokálnym duchom, s tou vášňou jednotlivých chovateľov a združení? To je dobrá otázka.
Ten balans medzi centralizáciou a autonómiou, to je asi výzva pre mnohé podobné organizácie, nielen pre holubárov. Presne. Udržať tradíciu a zároveň nezostať stáť na mieste.